Viera je zárukou toho, v čo dúfame, a zdôvodnením toho, čo nevidíme. Ak iba v tomto živote máme nádej v Kristovi, sme najbiednejší zo všetkých ľudí. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, a čo ani do ľudského srdca nevstúpilo, to pripravil Boh tým, čo ho milujú. Nám to však Boh zjavil skrze Ducha. V ňom ste aj vy, ktorí ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse a uverili mu, dostali pečať prisľúbeného Ducha Svätého, ktorý je zárukou nášho dedičstva na vykúpenie. Ježiš mu povedal: uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevidia a uverili. Nevideli ste ho a predsa ho milujete. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte v neho a radujete sa nevýslovnou radosťou, plnou slávy, že dosahujete cieľ svojej viery, spásu duší. Žijeme totiž z viery, nie z toho, čo vidíme. Preto nestrácame dôveru, alebo bude bohato odmenená. Amen. Prajem vám príjemný a Bohom požehnaný deň.